A tie tango dvere boli veľmi dobré, ale my sme si postavili nejaké kritéria, ktoré chceme, aby tie dvere mali. A jedno z tých kritérií bolo aj také, tak špeciálne, že sme si povedali, že chceme, aby dormas na zámku bol široký, aby sa tam dalo osadiť aj mohutné kovanie vonkajšie, mohutná rozeta, alebo proste vonkajšie kovanie by mohlo byť mohutnejšie, ako obvykle je. Ale bohužiaľ zámkári s takýmto dormazom na tom type zámku nemali toľko skúseností a vyrábal sa síce v tisíckach, ale z tých 100 kusov, čo my sme vyrobili, alebo dodali zákazníkom, sa nejaké kusy neustále kazili toho zámku. Jasne. Takže napriek tomu, že celé dvere boli dobré, tak zámok sa pokazil. Takže cez zámkárov to bol taký ten ďalší ako keby dôvod, prečo s tým skončiť. Servisy, zámky, montáže, všetko, čo sme robili inak, alebo vymysleli sme pre tých ľudí a museli to oni robiť inak, ako boli bežne zvyknutí, tak sme od toho postupne akože odišli